Michalovská nemocnica s poliklinikou Štefana Kukuru obhájila opäť britský certifikát kvality ISO 9001, čím sa v hodnotení nemocníc posunula o stupienok vyššie. V nemocnici Štefana Kukuru v roku 2007 bol prvýkrát zrealizovaný britský certifikačný audit, odvtedy sa každý rok prehodnocuje. Michalovská nemocnica má priznaný certifikát kvality systému manažerstva kvality už tretí rok. Dala nám ho renomovaná britská firma, ktorá je uznávaná v celej Európe. Nemocnica mala pred 3 rokmi možnosť výberu. Mohla si vybrať medzi slovenským certifikátom kvality menej náročným na požiadavky a britským. Vybrala si tú ťažšiu cestu. Tento audit bol úspešne absolvovaný, čiže získala certifikát kvality s UCAS akreditáciou, ktorý má celosvetovú platnosť. Audit prebiehal počas 2 dní takmer na každom oddelení a výsledok je potešujúci. Nemocnica plní legislatívne požiadavky, čiže požiadavky štandardu, a je tu vidieť za to obdobie zvyšovanie kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti, ako aj plnenie požiadavky pacienta, čiže zvyšovanie jeho spokojnosti. To je pre nás záväzok, aspoň ja to takto vnímam, pretože veľmi neradi by sme boli, aby sme o ten certifikát prišli. Je to záväzok pre nás, pre všetkých zdravotníkov, aby si tú prácu vykonávali zodpovedne a kvalitne aj v budúcnosti. Britský certifikát kvality nemá žiadna nemocnica v kraji, čo by mohlo zohrať veľkú úlohu pri nadväzovaní zmluv so zdravotnými poisťovňami. Pokiaľ mám skúsenosti z auditovania nemocníc na Slovensku, ale aj v iných krajinách Európskej únie, tak táto nemocnica a personál má veľkú snahu plniť legislatívne požiadavky a plniť štandard. Je tu naozaj personál, ktorý má veľkú snahu, aby zvyšovali kvalitu a zvyšovali spokojnosť pacienta. A môžem si dovoliť, že v porovnaní s ostatnými nemocnicami, ktoré som ja mal možnosť auditovať, táto nemocnica má, mohol by som povedať, vyšší štandard. To znamená, že je tu vidieť vysoké plnenie týchto požiadaviek. Škoda, že niektorá pacientská verejnosť má na túto nemocnicu trocha iný názor. Aj tento rok ste si v uliciach nášho mesta mohli pripomenúť Deň duševne chorých cez kúpu Nezábudky. Nezábudky každoročne rozdávajú dobrovoľníci občianskeho združenia Liga za duševné zdravie. Heslom tohtoročného 7. ročníka Dňa nezábudiek bolo už nikdy viac osamelí medzi ľuďmi, pretože osamelosť je vysokorizikovým faktorom pri vzniku duševných chorôb. Verejná zbierka je vyvrcholením informačnej kampane Dni duševného zdravia, ktorú Liga za duševné zdravie spustila pri príležitosti Európskeho dňa depresie, ktorý bol 1. októbra. Celonárodná zbierka, počas ktorej sa v minulom roku vyzbieralo vyše 80 000 eur, sa konala tento týždeň od pondelka do stredy 13. októbra. Dobrovoľným príspevkom za nezábudku ste mohli podporiť začlenenie ľudí s duševnými poruchami do života.